Začneme troška s uputávkou, že čo? Takže čakáme vás všetkých 29. januára v piatok o 8. Ja s Tónkom pri bráne, drinky zadarmo, welcome drinky zadarmo. Prídite, zabavíme sa, je tam dobrá hudba, tam čučinis. Pokiaľ Dominika nezožere všetko, tak tam bude aj koláčik. No a študenti, povedzme si to takto, majú skúškové teraz, áno? Majú si skúškové, všetci sú v strese. Skončí skúškové, dojde 29. dojde Black Friday. Dojde Black Friday a oni si povedia, že partizáni, to je moc drahé, pôjdeme radšej niekde inde, alebo sa nadrápeme niekde na intrách, si kúpime lacnú vodku a čo? No, čiže študenti, pravda je taká, že keďže viem, aký ste, tak sme si na vás volačo vymysleli. Je to samozrejme o kultúre a o všetkom, keďže vy ste vysokoškoláci a vás tam chceme mať, vysokoškolákov, čo sú vzdelaní a tak ďalej, nech to není moc zase ako zvery, čo vy ste není určite. No a teraz sme si pripravili, že vy chcete zľavy. zadarmo. Preto sa to volá aj Black Friday, pretože každému to akože vyvolá, že zľavy, jasné, piatok zľavy. Pravda je taká, že zľava bude na čierny absint. A keď si to zrátame, moja matematika bola vždycky dosť dobrá. Zadarmo. Chcete veci zadarmo, či nechcete, jak je to? Čierny absint, welcome drink, zadarmo jak lusk. Ďalej, hudba jak lusk, bedne jak lusk, zadarmo, žiadne vstupné. Čo si sa zbláznil, tyko? Všetko zadarmo. More, zahraš si karty s krupierom, vyhráš absint zadarmo. Všetko zadarmo, tyko. Čo sme ponúkli zadarmo? Aj zadarmo. Jasné, zahral si slapjack, vyhráš ty vole 10 absintov zadarmo. Tak hovorí Tónko, my man. Čo som zbláznil? Počúvaj, bude tam čierna diera. Čierna diera zadarmo, vedecký pokus. Normálne čiernu dieru spravíme v Partizánoch. Normálne čierna diera tam bude. Opatrenia sme spravili samozrejme bezpečnostné, aby vlastne akože nemohlo to vcucnúť celú zemegulu, čo sa báli vtedy v Švajčiarsku 2008, keď tam robili, narážali častice, veci. Izolovali vtedy čiernu dieru. No a my to spravíme teraz v Partizánoch. Bude tam čierna diera. No a ďalšia súťaž o najnižšie pudlo v hre alebo v podniku teda. Takisto vyhráte fľašku od nášho sponzora Mrvá Stánkovinery, akciová spoločnosť 97. Black Friday. Najprv, takto to robíte vy. Kúpite si vodku, a potom idete Partizán. Ale hlavne dojdite.